pomenej. Nevadí. Verím, že ostatní niektorí si to pozrú aspoň zo záznamu. Akurát už sa nám tento webinár tiež nahráva. Takže trošku na začiatok o mne. Moje meno je Jozef Vileš a ja spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital už okolo 2,5 roka. Čiže za ten celý čas som si načítal o tom veľmi veľa článkov, pozrel veľa videí a naštudoval rôzne materiály. Myslím, že by som o tom dokázal rozprávať hodiny, ale to dnes nie je účelom. Chcel by som vám odovzdať tie základné informácie, keďže takto v takejto podobe cez webinár to je v ucelenej podobe. Myslím, že dosť zrozumiteľné. Ak by náhodou niečo nebolo jasné, tak na konci potom bude priestor pre otázky. Celý čas to dnes bude o novej inovatívnej doprave pod názvom Skyway, čo je voľný preklad nebeské cesty, nebeské dráhy. Takže poďme rovno do témy. Možno taká otázka, že prečo práve doprava? Tak tu je jednoduchá odpoveď. Samozrejme, že verím, že to vníma skoro každý z nás, hlavne čo sme šoféri, ale aj tí ľudia, čo chodia mestskou hromadnou dopravou alebo vlakmi, autobusmi, že z roka na rok sa celkovo tá dopravná situácia zhoršuje. Stále sú väčšie dopravné zápchy, hlavne na tých cestách. Zvyknú aj meškať vlaky, lietadla, čiže celkovo tá doprava nejde správnym smerom a tie problémy v doprave sa začínajú prehlbovať. Ďalší veľký problém je stále viac kamiónov na cestách, čiže tie brzdia osobnú dopravu. Na druhej strane stále sú väčšie problémy aj napríklad s parkovaním, hlavne v tých veľkých mestách, ale už aj v tých menších. No a to sme stále relatívne u nás na malom Slovensku. Avšak v zahraničí, v niektorých krajinách, či už v Ázii a v Afrike napríklad, tak tá situácia je ešte o mnoho horšia. Práve preto prišiel Skyway asi s najlepším načasovaním, pretože je to jediné momentálne možné riešenie, ako celkovo odľahčiť dopravnú infraštruktúru. To je práve hlavným cieľom spoločnosti Skyway, aby ľudia cestovali rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie, možno pohodlnejšie, spoľahlivejšie a ešte s prihľadnutím na životné prostredie. Práve preto sa posunie tá doprava na tú druhú úroveň, ako to môžete vidieť aj na tomto obrázku. To znamená, že tým, že najviac tých dopravných systémov a rôznych technológií sa realizuje na Zemi, na tej prvej úrovni, tak jedine už tá druhá úroveň zostala nevyužitá. Takže toto je cesta, ako posunúť celú tú dopravu na inú úroveň. Bavíme sa o inovatívnej doprave, čiže v takejto podobe ešte nič podobné nebolo spustené. Samozrejme sú rôzne nadzemné drahy a podobne, ale na inom princípe. No a určite tento projekt a celkovo táto dopravná technológia má obrovský potenciál. Ešte k tomu budem hovoriť viac. Čo chcem ešte spomenúť teraz pri tomto snímku, že sa bavíme o medzinárodnom projekte, ktorý podporuje stále viac a viac ľudí, už z vyše 200 krajín sveta a takisto si získava stále väčšiu pozornosť už aj zo strany médií, hlavne tých zahraničných. Zopár nejakých zmienok aj v televízii, aj v novinách bolo už aj u nás. Ale u nás ešte je dosť málo známy celý tento projekt. No a
Taktiež uvidíme, že ako to bude už s konkrétnou realizáciou týchto tras na Slovensku, pretože k nám bohužiaľ väčšina vecí prichádza až v tom druhom rade alebo v treťom, čiže určite nepatríme medzi krajiny, kde sa vlastne skúšajú tie novinky a nejaké tie inovácie. Uvidíme, možno, že aj to sa raz zmení v budúcnosti. Poďme ďalej. Za týmto celým projektom stojí tento pán pod menom Anatolij Eduardovič Junický. On je, dá sa povedať, genius vo svojom obore. Je to ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie Skyway. Je to veľmi významný človek, vydal viacero publikácií a vedeckých prác a je držiteľom vyše stovky vynálezov s tým, že dokonca má už zaregistrované patenty po celom svete v počte 77 patentov. Za svoju činnosť dostal viacero významných ocenení a certifikátov, diplomov, medaily. Ale čo chcem najviac vypichnúť pri jeho mene, že on tejto technológii, strunovej technológie dopravy, obetoval v podstate celý svoj aktívny život, pretože on túto myšlienku vyvíja už vyše 40 rokov. Aj preto je všetko prepracované do najmenších detailov a konečne môže prísť k tej realizácii tých jednotlivých tratí postupne v rôznych krajinách po celom svete. Čiže samozrejme aj tento projekt sa stretol s veľmi veľa prekážkami a stále sa stretáva, aj keď tých prekážok už je menej. Ale práve kvôli tomu, že pán Junický je taký obetavý a trpezlivý, tak všetky nástrahy, s ktorými sa stretol, tak dokázal sa s tým vyrovnať. Dokonca už viackrát vlastne absolvoval aj rôzne súdne spory, čiže fakt, že v dnešnej dobe to nie je jednoduché ani v podnikaní, ani v podobných projektoch a sú tu aj rôzne konkurenčné boje a tlaky, takže nie je to sranda, poviem to tak, ale základ je, že ten projekt sa vyvíja hlavne posledné roky až neskutočným tempom. Ja to viem porovnať, čo bolo pred 2,5 rokmi, kedy som s tým ja začínal, že sme fungovali na počítačových animáciách a v podstate to bolo len ako nejaká vízia, čo sa raz možno stane, ale vtedy neboli žiadne skutočné reálne výsledky. Za tie 2,5 roka, respektíve za tých 2,5 roka sa to posunulo úplne inde, celý ten projekt, sú vybudované testovacie trate, sú certifikované dopravné prostriedky. Ja osobne som sa na tom už dvakrát viezol a to je asi ten najhlavnejší fakt, že o čom sa tu dnes celý čas budeme baviť, keď už človek má vlastnú skúsenosť a vie to povedať ako zážitok, že fakt táto doprava má zmysel a má veľkú budúcnosť a ja verím, že svojím spôsobom úplne zmení to smerovanie v celej tej doprave, ako to poznáme v súčasnosti. Poďme teraz trošku k tým technickým záležitostiam. Tak ako som spomenul, je to celé postavené na strunovej technológii, čiže vo vnútri sú struny, predpäté struny alebo oceľové lana po slovensky, s tým, že je to celé zaliaté v betóne. Tým, že tam je to predpätie tých strun, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Tá konštrukcia je oveľa jednoduchšia, lacnejšia a aj rýchlejšia na výstavbu, ako napríklad nejaký železničný most alebo viadukt. Na druhej strane ten betón zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice,
To znamená, že táto doprava je použiteľná za každého počasia. Či bude plus 70 stupňov alebo minus 70 stupňov, tak je to použiteľné. Dokonca to odolá aj narazovému vetru až do 250 km za hodiny, vlne tsunami do 20 metrov a takisto aj zemetraseniu až takmer do 9. Richterovej stupnice, kedy vlastne už nefunguje žiadna iná dopravná technológia alebo nejaký dopravný systém. Čiže tým, že je to použiteľné za každého počasia, tak vieme to postaviť aj na púšti, aj napríklad na Sibíri alebo v Antarktíde. Čiže tam, kde je extrémne počasie, samozrejme zatiaľ sa neplánuje budovať tie trate v Antarktíde, pretože nemá to tam kto používať. Tak najviac sa bude budovať tých dráh práve v oblastiach, kde sú najväčšie problémy s dopravou a kde najviac treba riešiť tú dopravnú situáciu. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká, to znamená, že vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A pri hyperrýchlostnej doprave, ktorá sa bude vyvíjať o pár rokov, tak tam bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu, čo je dokonca vyššia rýchlosť, ako je rýchlosť lietadiel. To sa bude samozrejme používať na veľké vzdialenosti, kde sa tí ľudia budú veľmi rýchlo prepravovať. Čo sa týka ďalších vecí, tak špecificky je aj systém proti vykoľajeniu. Takéto bočné koliesko, to znamená, že tieto dopravné prostriedky, napríklad unibusy, sa nedajú vykoľajiť ako klasické vlaky. Tá bezpečnosť tu bude na tej maximálnej možnej úrovni a preto som povedal, že fakt doprava bude veľmi bezpečná, dokonca by som povedal, že najbezpečnejšia, aká kedy bola vymyslená. Čo sa týka pohonu, ten bude na elektrickú energiu, na to má pán Junický patent, špeciálne motokoleso, tu ho môžete vidieť, tu je jeho prierez, bude fungovať podobne ako dynamo, čiže bude si tým točivým momentom vyrábať tú energiu, plus na tú konštrukciu budú budované aj veterné turbinky a solárne panely a to bude znásobovať výrobu tej elektrickej energie na pohon. Ešte vám o chvíľku pridám jedno dôležité video, ktoré odporúčam každému si po prezentácii pozrieť. To sú reálne zábery, ako už táto doprava vyzerá. Konkrétne sú postavené testovacie trate v Bielorusku a väčšina záberov z tejto krátkej prezentácie vo forme videa je vlastne teraz v čete. Určite je lepšie sa na to pozrieť. Ja som aj dnes mal jedno stretnutie, kde som o tom začal rozprávať danému známemu len takto, bez nejakých obrázkov a bez nejakých videí. Tak aj sa to snažil nejako si predstaviť, ale až keď som mu ukázal jedno krátke video, tak hneď povedal, že no, že už mi to je oveľa jasnejšie, že čo vlastne, ako to má vyzerať. Takže nie nadarmo sa hovorí, že je lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. Takže preto odporúčam aj to video. Poďme k ďalšej podstatnej veci a to je to, že Skyway ide komplexne riešiť dopravu ako takú. Tu rád spomínam, že doteraz neexistuje žiadna spoločnosť na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Každá jedna je zameraná len na určitý ten segment na danom dopravnom trhu. Napríklad električky a metro riešia len mestskú dopravu, ale neriešia dopravu na veľké vzdialenosti alebo nákladnú dopravu. A práve Skyway chce zaplniť túto medzeru na trhu
s tým, že ide riešiť 5 základných typov dopravy. Tu sú prvé 3. Mestská a medzimestská, potom nákladná, vysokorýchlostná. Štvrtý typ je turisticko-rekreačná, alebo inak povedané vyhliadková. No a piatý typ, to je tá hyperrýchlostná, kde bude tá obrovská rýchlosť, ale tam zatiaľ ešte nie je všetko pripravené, takže o tej sa zatiaľ nebudeme baviť, len aby ste mali predstavu, že čo sa bude riešiť aj v budúcnosti. Tak poďme za radom. Najprv tá mestská doprava, tak tiež už som načrtol, že v tých mestách sú obrovské problémy aj u nás na Slovensku a hlavne v zahraničí. Veľmi pekne to dokladuje tento malý obrázok, kde možno vidno, že na ceste je dopravná zápcha a práve preto prichádza táto doprava Skyway, že je úplne jedno, koľko aut bude na ceste v daný moment, či tam budú dvojhodinové zápchy alebo aj viac, ale tí ľudia, ktorí budú cestovať touto novou inovatívnou dopravou Skyway, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Bude sa to používať v rámci miest, čiže ako klasická mestská hromadná doprava, len na tej druhej úrovni. Čo sa týka rýchlosti, veľmi významná, do 150 km za hodinu, v priemere kľudne okolo tých 70-80 km za hodinu, čo keď porovnáme so súčasnými rýchlosťami, kde šofér neprejde autom ani 30 km priemernou rýchlosťou nejaké to väčšie mesto a už vôbec nie v špičke, tak je to veľmi slušné. Táto mestská doprava a medzimestská sa bude používať na kratšie vzdialenosti, maximálne do tých 200 km, čiže tam, kde sú blízko od seba vzdialené mesta, alebo napríklad doprava z letiska do centra mesta, z jednej strany mesta na druhú a podobne. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak sa bude prepravovať takmer všetok tovar a materiál, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, aj komplet celé palety alebo celé kontajnery, napríklad aj nerastné suroviny sa budú prepravovať, a drevo a takéto rôzne materiály. No a čo sa týka tých kontajnerov, tak teraz v Emirátoch už začala výstavba aj pre tú nákladnú kontajnerovú trať, s tým, že momentálne sa napríklad kontajnery z Číny vozia do Európy hlavne tými obrovskými loďami, kedy to trvá 2-3 mesiace, niekedy aj viac. Je to veľmi dlhá doba prepravy, nie je to úplne lacné a ešte naviac občas sa stáva, že sa ten kontajner aj stratí a ďalšie nepríjemnosti, no a samozrejme tie lode, niektoré sú už aj v dezolátnom stave a veľmi znečisťujú tie rôzne oceány a moria, čiže určite nepomáhajú tej ekológii, ktorá je stále dôležitejšia stránka, ak tu chceme niečo nechať aj pre ďalšie generácie a nielen spustošenú planétu. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak tiež rýchlosť bude veľmi významná, až 120 km za hodinu a aj nákladná, aj vysokorýchlostná doprava sa budú stavať na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, dokonca aj jednotlivé štáty či kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Dokonca sa táto doprava dá postaviť aj ponad more, tam, kde sú kde je plitké dno a kde nemôže byť postavený napríklad prístav, tak sa tá trať potiahne aj 10-15 km od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. To bude veľkou konkurenčnou výhodou oproti všetkým dopravným systémom, ktoré v súčasnosti fungujú,
pretože niečo také nevie ponúknuť žiadna iná dopravná technológia. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak tam len v krátkosti, že tá rýchlosť bude 500 km za hodinu, už je pripravený aj dopravný prostriedok na túto vysokorýchlostnú dopravu a práve o tú vysokorýchlostnú dopravu majú extrémny záujem Spojené arabské emiráty. Dokonca už začala výstavba v Emirátoch a konkrétne sa tak stalo tohto roku v septembri. Čiže už pár mesiacov sa stavia v tých Emirátoch a už je aj prvé video k tomu, čiže určite to je veľmi pozitívna správa. Ako štvrtý typ je turisticko-rekreačná. To sa bude realizovať prostredníctvom takýchto unibajkov. To sú takéto dvojmiestné, môžem to nazvať kabinky, ale budú aj iné modely, čiže aj pre viac ľudí, rýchlosť do 150 km za hodinu a tiež len na krátke vzdialenosti do tých 200 km. Hlavne sa to bude budovať aj na ťažko dostupných miestach, kde nemôže fungovať žiadna iná doprava, kľudne aj na vyhliadkových miestach, v parkoch, v zoologických záhradách, ponad rieky, potoky, jazera, čiže bude sa to dať aj prispôsobiť už podľa konkrétnych požiadaviek objednávateľov, respektíve investorov. Práve tieto unibajky boli prvé spustené v tom testovacom režime. Stalo sa tak koncom roka, konkrétne v novembri 2016. Takže toľko k tomu. Čo sa týka toho, aby sa to vlastne mohlo začať budovať postupne po celom svete, tak samozrejme, že musel vzniknúť ekotechnopark. Tu vidíte jeho plánik. To je vlastne také vývojové testovacie, predvádzacie a certifikačné stredisko. Čiže všetko to dôležité sa odohráva tu. Tu sa budujú tie testovacie trate s tým, že celkom naľavo je plne funkčná nákladná trasa. V strede je mestská trasa, tá bola prvá dokončená, je plne funkčná. Samozrejme, najviac videí je práve z tejto mestskej trasy na internete a je táto trať aj certifikovaná. Celkom na boku je postavený krátky úsek z vysokorýchlostnej trasy. Čo sa týka toho, potom bol tam problém s pozemkami, pretože na tú vysokorýchlostnú trasu treba postaviť 25-kilometrový úsek, aby sa to mohlo tam otestovať a certifikovať. Tým, že sa urobila spolupráca a dohoda s Emirátmi a tam sa začala tá vysokorýchlostná trať stavať, tam sa má aj certifikovať, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa táto vysokorýchlostná trasa nebude dokončovať v tom ekotechnoparku, ale na nej tiež prebiehajú rôzne skúšky a testovania, takže určite sa bude využívať rôznymi spôsobmi. Ešte spomeniem, že tento ekotechnopark je postavený v mestečku Marina Gorka, čo je nejakých 60-70 km od hlavného mesta Minsk a je to na rozlohe 36 hektárov. Ja osobne som bol v tom ekotechnoparku už trikrát, raz minulý rok a dvakrát tento rok. A aj keď som tento rok tam bol len s odstupom 3 mesiacov, tak som sa nestačil čudovať, že čo všetko tam stihli spraviť za taký krátky čas. V tomto sa mi spoločnosť Skyway veľmi osobne páči, že veľmi rýchlo napredujú. Dokonca som až milo prekvapený, že ako sa niektoré veci rýchlo dajú spraviť.
To nie je len môj názor, ale mnoho odborníkov sa vyjadrilo, že to, čo iným firmám trvá vykonať niekedy aj pomaly 10 rokov, tak Skyway spraví za rok a ešte možno s pätinovými nákladmi. Takže o tomto celom je, ak niekto niečo chce a vyvíja dostatočné úsilie, tak určite si to všimne aj okolie a neskôr možno aj celý svet. Tu ešte môžete vidieť obrázky, ako prebiehala výstavba toho ekotechnoparku v čase. Začal sa budovať koncom roka 2015 s tým, že už o rok na to bol spustený ten Unibike pre tú vyhliadkovú dopravu. Na jar potom v roku 2017 bol spustený prvýkrát do prevádzky tento 14-miestný unibus na mestskú dopravu. No a neskôr sa pridali aj ďalšie dopravné prostriedky, či už unicar alebo dvojkoľajový unibus. Tých dopravných prostriedkov je už dokopy 7, z toho myslím, že 5 alebo 6 už je aj certifikovaných, takže hovorím, veľmi rýchlo to všetko napreduje. No a tu môžete vidieť jeden z tých asi najzaujímavejších dopravných prostriedkov, ktorý bol vystavený prvýkrát na verejnosti v Berlíne na medzinárodnej výstave pod názvom InnoTrans. Je to taká najvýznamnejšia výstava dopravných koľajových systémov. Koná sa každé 2 roky a Skyway sa už druhýkrát zúčastnil tejto výstavy a prvýkrát vlastne tam prišli už s tým vysokorýchlostným dopravným prostriedkom, ktorým ohúrili, dá sa povedať, že celý svet. Boli aj také články v médiách, že Bielorusi priniesli do Berlína raketu, čiže fakt to vyzerá takmer ako taká vesmírna raketa. Ten dizajn je prepracovaný do najmenších detailov. Samozrejme, je tam veľmi nízky odpor vzduchu, veľmi pohodlný dopravný prostriedok, by som to prirovnal až možno k nejakej prvej triede v lietadle. Dá sa tam pustiť masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klíma, osvetlenie nastaviť. Dokonca tam je aj monitor, na ktorom si človek vie pozrieť najnovšie filmy alebo spustiť obľúbenú hudbu. Naviac tam je aj webkamera, čiže bude v tom aj internet, tak ten človek, keď bude cestovať aj 3 hodinky na tie veľké vzdialenosti, tak môže byť v kontakte aj so svetom, so svojou rodinou, známymi. Takže fakt, že všetky tie najnovšie technológie sú využité v tých dopravných prostriedkoch. Potom vonku ešte na tom InnoTrance bol takýto trojsekciový unikár. Konkrétne každá sekcia je pre 6 ľudí. Sú tam miesta len na sedenie, čiže dokopy to má 18 miest na sedenie a bude sa to používať na tú mestskú dopravu. Ďalšou významnou udalosťou alebo podujatím tento rok popri InnoTrance bol aj Ecofest. To sa odohralo všetko v Bielorusku, konkrétne priamo v Ekotechnoparku v Marine Gorke. Bolo to dňa 4. augusta, kde zhruba okolo 5000 ľudí z celého sveta sa tam prišlo pozrieť, ako tá doprava vyzerá, ako funguje. A dokonca vyše 2000 ľudí malo možnosť sa na tom aj previesť. Ja som mal tú čest už druhýkrát, keďže som tam bol aj v máji a vtedy som sa previezol prvýkrát. Teraz v auguste som sa viezol na tomto dvojkoľajovom unibuse, ktorý sa bude využívať pre mestskú dopravu a to je 48-miestný model.
sú tam miesta aj na sedenie, aj na státie a taký vlastný zážitok, tak je to veľmi pohodlná doprava, plynulá, vôbec nie je hlučná, čiže nedrkoce to tak, ako keď sa ide po našich koľajniciach. Takže určite samé príjemné pocity a mňa dokonca najviac bavilo sledovať výrazy tvári všetkých tých ľudí, pre ktorých to bola prvá skúsenosť a svojím spôsobom aj písali históriu tejto novej dopravy a fakt, že niektorí z toho boli nadšení až unesení, takže o to viac ma to bavilo, keďže ja už som ten prvý zážitok mal za sebou. Naviac sme mohli vidieť aj takýto dron. Je to svetový unikát, má to nosnosť takmer 1,5 tony a dokáže letieť okolo 3,5 hodiny. S takýmito parametrami zatiaľ žiadna iná firma nič podobné nevyrobila, čiže aj v tomto má Skyway prvenstvo, je to prerobený vrtuľník K26, ale je to bezpilotný dopravný prostriedok, čiže nebude tam sedieť žiaden pilot, ale bude to riadené klasicky ovládačom, ako sú všetky drony. Potom sme mohli vidieť aj takýto Uniwind, to je nový dopravný prostriedok, ktorý je ešte menší ako ten dvojmiestný Unibike. Oni sú dosť podobné, len v tom Unibike ľudia sedia, tí dvaja cestujúci za sebou a tu sedia oproti sebe. Toto je ešte trošku menší a užší model, čiže ešte s nižšou nosnosťou, ale práve takýto dopravný prostriedok a takáto ultraľahká trať sa bude dať postaviť takmer kdekoľvek, aj fakt v tých ťažko dostupných miestach a územiach. Tu ešte zo pár fotiek, že pán Junický skutočne existuje. Ja osobne som sa s ním už trikrát stretol. Raz to bolo práve deň po Ecofeste, po konferencii v Minsku, čiže aj teraz na tom Inotrance, ktorý som spomínal, sa osobne zúčastnil a s viacerými ľuďmi sa tam stretol, porozprával, čiže bola to taká čerešnička na torte, že aj takýto človek, by som povedal, taký ten hlavný z tohto projektu, ktorý by to celé mohol sledovať len niekde z úzadia, tak nemal problém vystupovať počas toho Inotrancu skoro celý čas priamo v stánku Skyway na tej výstave. Toto je riaditeľ Skyway Capital Evgeni Kudriašov a Alex Suchodajev, jeden z rady riaditeľov a veľkých akcionárov. Ja som veľmi rád, že sa osobne poznám s tými najdôležitejšími ľuďmi, pretože každý jeden projekt, každý jeden biznis, skoro všetko je hlavne o ľuďoch, pretože môže byť akýkoľvek perfektný nápad, ak za ním nebudú stať dobrí ľudia, tak s najväčšou pravdepodobnosťou to nebude dlho fungovať. Takže preto aj ja si najviac cením, že fakt pán Junický nielen, že má charizmu, ale je veľmi veľký odborník v svojej oblasti a ohľadom tých technických vecí vie odpovedať asi na všetko. Takže práve o celom tomto projekte nájdete veľmi veľa informácií už na internete. To sa dá aj týždeň študovať. A je ale potom dôležité si všímať zdroje, lebo sú popísané aj kadejaké nepravdy a rôzna kritika, ktorá vôbec nie je opodstatnená. Ale tieto negatívne veci veľmi nechcem rozoberať, lebo negatíva nájdete úplne o všetkom, o všetkých firmách, ktoré existujú, aj o celebritách a komkoľvek. Prosto stále sú aj ľudia, ktorí radi píšu kadejaké zlé veci,
No ale potom už je to na tom, že či ich to nejako baví, alebo či ich to niekde aj posúva. Na druhej strane sú aj niektorí platení ľudia, ktorí vlastne píšu rôzne dezinformácie alebo nepravdivé informácie. Poďme k podstatnejším veciam a príjemnejším. Čo sa týka ďalších výhod Skyway dopravy, tak veľkou konkurenčnou výhodou je aj to, že na každú kolejnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva typy z tých piatich, ktoré som spomínal, respektíve z tých štyroch, ten piaty ešte nie je pripravený a ten bude mať vlastnú trať. Čiže dá sa to rôzne kombinovať. Napríklad tu je v popredí mestská trasa, zo spodu je využitý závesný systém, z vrchu zase návesný. V pozadí zo spodu je nákladná trasa, z vrchu vysokorýchlostná. Z vrchu môže byť aj napríklad nákladná kontajnerová. Čiže bude sa to dať rôzne kombinovať. Samozrejme to pôjde oboma smermi. Niekde môže byť len jedna koľajnica, niekde budú dve, možno aj tri vedľa seba. Takže potom už sa to bude prispôsobovať podľa konkrétnych adresných alebo inak povedané cielených projektov. Keď som už pri tých konkrétnych projektoch, tak je už viacero rozpracovaných, vyše 200 tých konkrétnych projektov po celom svete z rôznych krajín. Skúsim aspoň tak vymenovať, ktoré mi napadnú, ale určite si nespomeniem na všetky, ale aspoň aby ste mali akú takú predstavu, kde už sa niečo rieši, alebo aspoň je nejaký záujem. Takže Japonsko, Filipíny, Indonézia, India, Austrália, Rusko, Bielorusko, Švajčiarsko, Turecko, Brazília, Peru, Uruguay, Chile, USA, Kanada, Mongolsko, Bahrajn, celý vlastne arabský svet, Afrika, Nigéria, Pobrežie slonoviny, tieto krajiny. Čiže fakt, že už je záujem zo všetkých kontinentov a hlavne budúci rok sa už bude stavať vo veľkom a potom ďalšie roky. Celé sa to bude budovať možno 10-15 rokov, kým táto doprava bude možno skoro v každej krajine na svete. No samozrejme, niektoré krajiny budú vybudované viac, niektoré menej, ale to ukáže až čas. No a poďme do toho arabského sveta, pretože hlavne Spojené arabské emiráty a Saudská Arábia majú eminentný záujem, aby oni boli medzi tými prvými krajinami, kde sa už začne využívať táto nová inovatívna doprava. Ako som spomínal, v Emirátoch už začala výstavba. Niekedy v priebehu budúceho roka by mal byť hotový ten 25-kilometrový úsek pre tú vysokorýchlostnú dopravu, s tým, že potom sa to tam bude všetko skúšať, testovať a certifikovať. Ak všetko úspešne dopadne, tak potom Emiráty dajú obrovské peniaze do toho, niekoľko miliárd dolárov. Je už viacero projektov samozrejme pripravených aj čisto len na Emiráty. No a aj konkrétne tá vysokorýchlostná trasa, ten 25-kilometrový úsek sa potom má predĺžiť až do dĺžky 60 kilometrov a to by sa potom už malo začať používať normálne v ostrej prevádzke. Takže najprv to bude ako testovacia trať a potom, keď všetko dobre dopadne, tak sa bude využívať neskôr, keď už to bude predĺžený ten úsek aj ako normálne reálna ostrá trať a ostrá premávka. No a načrtol som trošku aj tú ekologickú stránku v tej doprave, ktorá hrá určite kľúčovú rolu, pretože napríklad najviac to životné prostredie znečisťuje automobilový priemysel, automobilová doprava. No a práve
proti polom k tej automobilovej doprave bude Skyway doprava, ktorá je vlastne jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, že nebude znečisťovať životné prostredie a práve preto stále sa dostáva tento projekt viac a viac do povedomia, keďže aj tá ekologická stránka celého projektu je veľmi podstatná a určite sú to body k dobru, keď to tak môžem vyjadriť. No a ďalšie také dve podstatné veci. Dôsledky tejto novej dopravy sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka sociálnych, tak samozrejme, že tým, že je to nová vec, tak vzniknú nové odbory. Zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú priamo podieľať pri výstavbe alebo potom pri prevádzke. Aj keď tie systémy budú plne automatizované, to znamená, že vo vnútri nebude sedieť žiaden šofer, ale tak či tak tam budú niektorí ľudia dohliadať na rôzne veci. Čiže určite sa zvýši zamestnanosť a tým pádom to bude mať aj veľmi priaznivý vplyv na celkovú ekonomiku danej krajiny, kde sa bude budovať takáto nová doprava. No a zvýšia sa aj príjmy do štátneho rozpočtu. A to, čo zaujíma hlavne nás občanov, tak sa zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. To je pre nás to najdôležitejšie, že sa budeme prepravovať rýchlejšie do práce, lacnejšie, bezpečnejšie a pohodlnejšie. Svojím spôsobom, ak sa budeme prepravovať rýchlejšie, napríklad viacerí ľudia sa denne prepravujú do práce tam a späť aj 2-3 hodiny každý deň. Ak by ten čas dokázali vďaka Skyway doprave skrátiť o polovicu, tak by ten čas vedeli využiť úplne inač. Hoci len tú hodinku denne, ale ani tí najbohatší ľudia si nevedia dokúpiť tú hodinu každý deň. A to je jedna z mála veličín, ktorú máme všetci pevne danú a nikdy to nebude inak. Čiže to je tiež veľmi podstatný fakt, že svojím spôsobom vieme takto získať aj ten drahocenný čas. Obrazne povedané, samozrejme. No a čo sa týka tej ekologickej stránky, tak to znečistenie je jasné, to som spomínal, že tam nebudú nejaké žiadne výfukové plyny alebo mikročastice z poškodených pneumatík, či nejaké posypové soli, ktoré sa používajú na cestách v zime. Ale veľmi dôležitý fakt je aj to, že nejako nebudeme brániť živočíchom v ich voľnej migrácii. To znamená, napríklad, ak sa budujú diaľnice, tak tá divá zver, jelene, srny, diviaky, tak automaticky musia zmeniť revír, keď sa na ich území postaví a zastáva diaľnica. Tu niečo také nehrozí, pretože bude to dostatočne vysoko nad zemou a tie zvieratá to nebude nejako obmedzovať. Celkovo táto doprava má za účelom vlastne priviesť späť ľudí k tej prírode. Minule, asi pred týždňom, som videl jedno také zaujímavé video na Facebooku, veľmi, veľmi silné, že vlastne príroda bez ľudstva bez problémov prežije. Ale my, ľudstvo, bez prírody neprežijeme. Takže mali by sme sa všetci zamyslieť, či tú prírodu budeme naďalej devastovať v takej podobe, ako sa to deje dnes, alebo sa začnú meniť veci, a začneme si viacej všímať tú ekológiu a budeme robiť všetko preto, aby to znečistenie bolo čo najmenšie. A vlastne k tomu všetkému toto celé vedie aj pán Junický, pretože vybudovanie dopravy a odľahčenie tej dopravnej infraštruktúry
a možno vybudovanie aj tých líniových mestečiek, ktoré budú čistejšie, bezpečnejšie a zdravšie pre obyvateľstvo, je taká prvá fáza, ale druhá fáza potom bude jeho vesmírny projekt Spaceway, kde vlastne hlavným cieľom je potom vyvážať odpady do vesmíru a tam tie škodlivé odpady by sa mali potom likvidovať. Samozrejme, že to bude extrémne náročný projekt na financie, takže aj preto najprv treba vybudovať kompletnú dopravu a pomôcť ľuďom s tou dopravou na Zemi a potom môžeme riešiť niečo aj vo vesmíre. Trošku som odbočil, ale poďme naspäť k ďalšiemu podstatnému faktoru, a to je bezpečnosť. Ako som spomínal už viackrát, bavíme sa o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená, už len tým, že to bude na tej druhej úrovni vo vzduchu, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A to hlavne z troch dôvodov. Prvé, nemôže sa to zraziť so žiadnym iným dopravným prostriedkom, pretože skoro všetky chodia po zemi a lietadlá sú veľmi vysoko. Takisto po druhé, nemôže sa to zraziť so žiadnymi zvieratami, tie tiež budú po väčšine na zemi a pre vtáctvo tam budú rôzne rušičky a podobne. A po tretie, taktiež sa tieto dopravné prostriedky nemôžu zraziť s chodcami, pretože chodci tiež chodia len po zemi. Naviac je tam ten špeciálny systém proti vykoľajeniu a to tiež zvyšuje tú bezpečnosť minimálne 10-násobne. To znamená, že celkovo v porovnaní napríklad s automobilovou dopravou bude Skyway doprava až 10-tisíckrát bezpečnejšia. Ročne zomrie na cestách okolo 1,5 milióna ľudí a až okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli kadejakým dopravným nešťastiam a nehodám. A práve jedným z hlavných cieľov firmy Skyway je aj to, aby sa začali znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak sa neskôr podarí zachrániť vďaka tejto novej inovatívnej dopravnej technológii napríklad 100-tisíc ľudí, tak to bude veľmi pekné číslo. Poďme už teraz k jednotlivým adresným projektom, čiže k tým cieľeným projektom. Máte tu spísané všetky výhody, ktoré sa týkajú každého jedného adresného projektu, ktorý sa bude realizovať. Nízke náklady na výstavbu a prevádzkové náklady som spomínal, aj tú plnú automatizáciu, vysokú rýchlosť a ďalšie. Ale nespomínal som ešte rýchlu návratnosť investícií. Je to prepočítané, že návratnosť bude pre mestskú dopravu okolo tých 3 rokov a pre vysokorýchlostnú dopravu okolo 7 rokov. Čiže celková návratnosť je od tých 3 do 7 rokov, čo je oveľa zaujímavejšie, ako napríklad vybudovanie diaľnic, železnic či metra, kde tie doby návratnosti sú bežne 15, 20, niekedy až 30 rokov a mnohé krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť a aj preto je tá doprava v takom stave, akom je, že niekde to je fakt už až v katastrofickom stave. Tu je potom konkrétny projekt pre Abu Dhabi, kde plánujú vybudovať líniové mestečko. Momentálne tam majú len taký puštný ostrov. Celé sa to dá zazeleniať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém. Dokonca tie piliere budú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy. To znamená, že tam budú ľudia aj bývať a bude to spojené aj s developerskými projektami, čo bude tiež ďalší príjem pre firmu. No a odtiaľ sa ľudia veľmi rýchlo budú prepravovať v rámci toho ostrova, ale aj na pevninu. Čiže
takýchto líniových mestečiek sa bude budovať viacero aj v rôznych krajinách, samozrejme postupne. Čo sa týka Austrálie, tak tam je najdôležitejší tento pán. Jeho meno je Rod Hook, je to bývalý minister dopravy Južnej Austrálie. Ja som sa s ním osobne stretol pred 2 rokmi v Berlíne na Inotrance. Veľmi príjemný pán, veľký nadšenec a podporovateľ tejto strunovej technológie Skyway. A dokonca už bola založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. On vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť pod názvom Rod Hook & Associates a tým pádom sa aj priamo bude spolupodieľať na výstavbe projektov v Austrálii. Poďme ešte teraz k dôležitým dokumentom a certifikačným veciam. Prvý dôležitý dokument získala spoločnosť 11. februára roku 2016, kedy konečne aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway technológiu za inovatívnu. Čiže pán Junický sa po 39 rokoch svojej činnosti dočkal uznania aj od vlastnej krajiny a dokonca táto doprava má prvky až nejakej prelomovej či revolučnej dopravy a ja verím, že úplne zmení smerovanie tej doprave, ako to v súčasnosti funguje. Spoločnosť získala viacero významných certifikátov aj ocenení. Majú napríklad certifikáty ISO 9001, ISO 14001 a tak ďalej, ale kľúčové certifikáty boli už pre konkrétne dopravné prostriedky. Prvé boli pre Unibike a Unibus, konkrétne to bolo 15. decembra minulého roku. Tohto roku sa získali ďalšie certifikáty, no a vďaka týmto certifikátom už je možné začať reálnu výstavbu, pretože spĺňajú všetky parametre a aj hlavne tá bezpečnostná stránka je dodržaná, čiže môže sa to začať už aj používať normálne v ostrej prevádzke. Ďalším takým významným faktom je, že vo februári tohto roku spoločnosť Skyway sa stala členom Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Čiže Skyway už nie je nejaká futuristická doprava, ako ešte možno pred pár rokmi sa na to pozeralo, ale už bola zaradená medzi verejnú dopravu, čiže bude riešiť aj tú mestskú hromadnú dopravu a ďalšie veci cez tých 5 typov, ktoré majú pripravené. No a poďme k poslednej časti nášho dnešného webináru. Doteraz som sa vám snažil celý ten projekt predstaviť z pohľadu zákazníka, čo nám to všetkým prinesie, ak to budeme využívať ako zákazníci, ako cestujúci, aké všetky výhody, ale či to budeme mať na Slovensku a hlavne kedy, je vždy veľmi otázne. Napriek tomu sa vieme podieľať na tejto doprave a vieme ju priamo podporiť. Ja tento projekt podporujem už 2,5 roka, každý mesiac dá sa povedať, a nie je to nič komplikované. Dokonca by som povedal, že takáto príležitosť väčšine ľudí príde len raz za život. Je na každom, či v tom vidí potenciál, či si uvedomuje, čo všetko to môže priniesť a čo všetko môže zmeniť táto doprava k lepšiemu. Ak v tom vidí zmysel, môže tento projekt podporiť finančne a získať veľkú výhodu do budúcnosti. Je to zabezpečené cez crowd investing, čiže kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že spoločnosť rozpredáva teraz svoje podiely a na oplátku sa zaväzuje, že ako náhle bude zisková a bude vlastne tvoriť zisky, tak časť zo ziskov bude vyplácať
všetkým svojim investorom vo forme dividend. Čiže momentálne sa rozpredávajú balíčky podielov, to znamená, všetci investori sú priamo spoluvlastníkmi celej tejto technológie, čiže majú majetkovú účasť, majetkový podiel v danom projekte. Sú rôzne tie balíčky, s tým, že tu chcem zdôrazniť, že tento projekt je rozvrhnutý do 15 etap. Momentálne sme úplne na konci 12. etapy. To je najnovšia informácia, že presne o týždeň sa má skončiť 12. etapa. Ešte aj taký symbolický dátum, že 12. etapa končí 12.12. Tak hlavne pre vás nových, ktorí prvýkrát to dnes vidíte, tak odporúčam sa rozhodnúť čo najskôr, ak to chcete podporiť, pretože o týždeň sa zmenia podmienky. O chvíľu poviem konkrétne. Najprv na rýchlo, toto sú také špecifické balíčky, takže to nebudem nejako dopodrobná rozoberať. Tento je celkom zaujímavý, kde sa investuje 3x po $1000. Potom sú takéto detské balíčky, ale poďme k tým dvom hlavným možnostiam. Buď sú splátkové programy, alebo jednorazové. Poďme sa pozrieť najprv na splátkové programy. Tu je veľkou výhodou, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Každý tento balíček má 10 splátok, s tým, že je to dostupné úplne, dá sa povedať, že pre každého, pretože najnižší balíček má splátku $25 mesačne, čo je na eura nejakých 21-22 eur. Takže fakt je to dostupné takmer pre každého. Sú rôzne tie výšky balíčkov, $25, 50, 100, $200 a potom pre väčších investorov sú to balíčky $500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000 balíček mesačne so splátkou. Ja vám teraz priblížim $200, ktorý je najviac predávaný na Slovensku a veľmi obľúbený balíček. Tak čo znamenajú všetky tie čísla? Takže splátka je $200, 10 splátok, ako som spomínal, dokopy to je tým pádom $2000. Ako náhle to je celé zaplatené, daný investor získava 86 tisíc podielov, kde každý jeden podiel má nominálnu hodnotu vo výške $1. Samozrejme, reálna hodnota ešte taká nie je. Tam sa očakáva, že ten $1 by mal byť pri vstupe spoločnosti na burzu cez IPO. Kedy to bude, to zatiaľ samozrejme ešte sa nevie, je to otázne. Môj odhad je niekoľko rokov, uvidíme, čas ukáže, ale podľa mňa nie je až také dôležité, kedy firma pôjde na burzu, ale skôr to, kedy začne vyplácať dividendy zo ziskov. A tam nemusí byť na burze. Tie akcie ešte nemusia byť na burze. Čiže čo sa týka tých podielov, je tam možnosť dokonca získať aj bonus až 10 tisíc podielov, s tým, že ten bonus je veľmi ľahké získať a to tak, keď sa na začiatku zaplatí dvojitá splátka, čiže nie $200, ale prvý mesiac $400 a potom každý ďalší po 200, tak ak to je celé doplatené, tak tomu investorovi je naviac pripísaných 10 tisíc podielov. Dokopy to je 96 tisíc podielov a vtedy vychádza diskont alebo zľava vo výške 48. Ten diskont vlastne vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže za každý investovaný dolár investor pri dvojitej splátke tej $200 na začiatku získava 48 podielov za každý jeden investovaný dolár. Čiže jeden podiel v súčasnosti ho vyjde zhruba na nejaké 2 centy. Ak to bude neskôr ten $1 a potom aj viac, tak myslím si, že je to zaujímavý biznis zhodnotiť si v priebehu niekoľkých rokov
svoj vklad minimálne 50 násobne, ak nie viac, pretože sa očakáva, že potom akcia na tej burze bude mať aj pár dolárov hodnotu, neskôr desiatky, možno aj stovky dolárov. Samozrejme, ani Skyway nedokáže robiť zázraky, najprv sa všetko musí vybudovať, čiže bude to trvať určite niekoľko rokov, ale vyhliadky sú tu skvelé a potenciál je tu obrovský. Poďme teraz k jednorazovým balíčkom. Tam je investícia od sumy 5000 dolárov s tým, že sú 4 základné balíky, 5000, 10 000, 25 000 alebo aj 50 000 dolárov. Ak chce niekto viac, samozrejme dá sa aj viac. Sú aj väčšie balíčky, toto sú 4 tie hlavné pri jednorazových. Samozrejme platí, čím vyššia investícia, tým vyšší diskont, tým vyššia zľava. Poďme ešte k tým číslam a aké sú garancie a istoty. Tak celý tento projekt bol na začiatku ohodnotený na sumu 400,8 miliardy dolárov, čiže to je hodnota celého duševného vlastníctva, všetky patenty, ktoré vlastní pán Junický so svojím tímom, celé know-how, všetko, čo vyjadruje táto technológia v tom duševnom vlastníctve. Samozrejme, že všetko je tu právne a legálne podchytené, čiže sú tu tri dôležité zmluvy, klientská zmluva, potom investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Tam sú všetky tie právne náležitosti zakotvené. Napríklad tá nominálna hodnota toho 1 dolára, ako náhle investor má doplatený balík, tak je zapísaný do registra všetkých akcionárov. Tento register vedie vlastne Euroasian Rail Skyway Systems Holding, čiže investuje sa priamo do holdingu a je to v súlade s britským právom. Čo som spomínal, tú 12. etapu, tak ako náhle sa prejde do 13. etapy, tak tie diskonty sa v priemere znížia zhruba o 30%. Takže pre vás nových informácií určite je dobré sa rozhodnúť v priebehu najbližších dní, aby ste ešte stihli koniec tejto 12. etapy, pretože ak to budete riešiť o 2-3 týždne, napríklad po sviatkoch, tak získate o dosť menej. Napríklad pri tom 5000-ovom balíčku, kde je teraz 300 000 podielov, tak možno, že bude okolo 200 000 podielov, čo je celkom výrazná zmena. No ale každý sa rozhoduje sám za seba. Všetko je to samozrejme dobrovoľné. Ak v tom človek nevidí zmysel, nemáme sa o čom baviť. Čo sa týka toho, už je okolo 400 000 aktívnych investorov z vyše 200 krajín sveta. Každým dňom ten počet rastie, ten záujem je stále vyšší. No a už zostávajú posledné 3 etapy, 13, 14, 15, potom sa to celé uzavrie. A aj ak niekto bude chcieť vstúpiť, tak už potom nebude mať takú možnosť, ani keby chcel dať 500 000 dolárov. Posledná vec k tomu, podobné príležitosti tu už boli. Verím, že všetci, čo sa teraz pozeráte na monitor, poznáte tieto spoločnosti. Sú to vlastne súčasní giganti a najúspešnejšie firmy, ako je Google, Apple, napríklad tu nie je Facebook, Microsoft a ďalšie spoločnosti. Ja najradšej používam príklad toho Apple, ktorý bol založený v roku 1976 a mal troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj podiel, svoj 10% podiel za 800 dolárov. No a asi to nebolo úplne najrozumnejšie rozhodnutie, pretože ten jeho podiel v súčasnosti má hodnotu až okolo 55 miliard dolárov, takže je to iné zhodnotenie, ale každý robí aj správne, aj menej vydarené rozhodnutia. Teraz jedno také vás čaká,
či vidíte v tom celom zmysel a či sa chcete zapojiť a hlavne čím skôr, alebo si vyberiete tú druhú možnosť. Takže z mojej strany všetko. Teraz je priestor na otázky. Ja vám ďakujem za pozornosť. Verím, že som dostatočne predstavil celý tento úžasný projekt. Ako som povedal na začiatku, vedel by som o tom hodiny rozprávať, ale niekedy je menej viac. Sú niektoré webináre, ktoré mám aj ja do hodiny, čiže tieto webináre potom viete aj posielať ľuďom, ktorí sa nemôžu zúčastniť takto online. Najbližší webinár bude o 2 týždne, to už bude tesne pred sviatkami a to už by sme mali byť v tej 13. etape, takže tam už potom všetci uvidíme, ako sa zmenili tie diskonty. No pozerám, že žiadne otázky nie sú, tak ešte raz ďakujem za pozornosť a prajem ešte príjemné prežitie dnešného večera. Tak potom o 2 týždne s niektorými verím, že sa vidíme. Majte sa krásne, dovidenia, do počutia.